Dnes si predstavíme ďalší zaujímavý prípravok, a to likvidátor trávnej plste. Najmä v jarných a jesenných mesiacoch venujeme zvýšenú pozornosť trávnikom na našich záhradách. Venujeme sa vertikutácii, pieskovaniu, odstraňovaniu buriny, ale taktiež aj hnojeniu. Ak nemáte možnosť použiť vertikutátor alebo sú vaše trávniky na malej ploche, použite práve likvidátor trávnej plsti. Ide o univerzálne hnojivo so všetkými potrebnými živinami pre zdravý rast trávnika. Okrem toho však obsahuje aj pôdne baktérie. Pôdne baktérie nám zabezpečujú rýchly rozklad všetkých odumretých častíc, ktoré sa v trávniku nachádzajú. Ďalšou zložkou sú mykorízne huby, ktoré žijú v symbióze s koreňmi rastlín a teda podporujú príjem živín, ale taktiež aj vody rastlinou. Železo, ktoré je taktiež súčasťou tohto prípravku, obmedzuje výskyt machov, ale taktiež podporuje krásne zelené sfarbenie trávnika počas sezóny. Aplikácia tohto prípravku je jednoduchá, keďže ide o granulát. Na menších plochách môžeme zvoliť rozsievanie rukou, no na tých väčších používame rozsievacie vozíky. Likvidátor trávnej plste sa odporúča použiť aj tam, kde kosíte mulčovaním. To znamená, že pokosená tráva ostáva na trávniku. Aplikujeme ho aj tam, kde používame robotické kosačky, a to z toho dôvodu, že rýchlejšie rozkladá pokosené, ale aj odumreté častice v trávniku. Ďalšie zaujímavé informácie a novinky nájdete na našich webových stránkach a na Facebooku.